Pár dní to vyzeralo, že migranti už buď nechodia, alebo našli inú cestu, ako sa dostať do západnej Európy. V pohraničí ich bolo vidno zriedka a prázdne boli aj stanice. Cez víkend sa ale situácia zmenila. V čakárni na vlakovej stanici v Kútoch je opäť nosľaháreň. Vyvýšená drevená plošina slúži ako izolant. V čase nášho príchodu na nej spí niekoľko mužov. V jednom rohu majú dokonca postavený stan. Po anglicky nevie nikto. Majú ale mobily a tak nám pomocou prekladača odpovedajú na otázky. Veľmi im chýbajú deky. Všetci máme 3 deky a je nás 25 ľudí. I understand. Migrantom už nejaký čas pomáhajú dobrovoľníci z miestnej farnosti. V predchádzajúcej vlne im doniesli základné potreby, spacáky a deky. Po tom, čo sa na chvíľu stanica vyprázdnila, ich odniesli vyprať. Aj my sme zachytili v nedeľu, že tam prišla nová skupina ľudí, takže áno, že dnes tam určite niekto z nás pôjde sa spýtať najskôr, že teda čo ľuďom chýba, s čím vieme možnosť týchto základných vecí pomôcť. Na železničnej stanici v Holíči je situácia podobná. Prišli sme sa pozrieť do čakárne pre cestujúcich. Najprv nás ovalil cigaretový dym. Migranti ale boli ochotní porozprávať sa s nami. Jeden z nich vedel aj po anglicky. Česká polícia nás chytila vo vlaku, zobrali nám otlačky, zaevidovali nás a potom po 3 hodinách nás poslali späť na Slovensko. Sme tu na stanici, tu spíme, vonku je zima, potrebujeme ísť ďalej. Česi nám migrantov vracajú, u nás ich už ale nikto nepreberá a tak sa potulujú po pohraničí. Po rokovaní oboch ministrov vnútra, tak Slovenska ako aj Česka v uplynulých dňoch v Luxemburgu, kompetentní odborníci za svoje oblasti oboch rezortov budú precizovať detaily tak, aby spolupráca v procesoch bola korektná. Zo Záhoria Soňa Cipínová, Televízia Markíza.